Jaro Kupčo je fotografom pochádzajúcim z Kežmarku, no od úrazu žije v Piešťanoch. Pri fotení je stále verný klasickým fotografickým prístrojom, ale aj napriek zdravotnému handicapu hľada stále nové cesty. V Tatranskej galérii už párkrát svoju tvorbu vystavoval, no tentokrát priniesol ukázať doslova unikát. Minulý týždeň vo štvrtok bola verejnosti v Artklube Tatranskej galérie sprístupnená výstava fotografa Jara Kupča, ktorú nazval Art on Washi. A to kvôli jedinečnému spracovaniu fotiek na japonskom papieri, ktorý sa dodnes vyrába rovnako ako v čase svojho vzniku v 6. storočí. Preto ide o skutočne malé, veľké diela. Nápad v jeho hlave postupne dozrieval ako víno. Je to o hľadaní nových ciest, ako hej. Začal som klasickou čierno-bielou fotkou, potom som tonoval zlatom, potom som robil na ručnom papieri. Nakoniec prišla veľká výzva urobiť kolekciu na japonskom ručnom papieri, vyrábaný technológiou Washi. Ide o úplný unikát a takýto papier dokáže vyrobiť len málo ľudí aj v samotnom Japonsku. Učňovská doba na výrobu takého papiera je 10 rokov. A ja som sa to učil u jedného majstra, ktorý sa to učil 10 rokov a po 30 rokoch od neho začali brať papiere reštaurátori, že dosiahol tú kvalitu, ktorú vyžadovali. Do Popradu priniesol Jaro Kupčo kolekciu všeho chuti, i keď stále je verný téme krajiny. A nie hociakej, prostredníctvom svojich fotografií je známym propagátorom nášho regiónu. Je tam aj troška architektúry, je tam brána Kežmarského kostola, hrad Beckov, sú tam vodopády, je tam tečúca voda, sú tam štíty, je tu Matterhorn Kriváň, sú tu opustené stromy, je tam skala trčiaca z vody, z každého rožku trošku. Kvôli následnému spracovaniu fotiek autor stále fotí fotoaparátom, ktorý poznáme už len z historických filmov. Jeho tvorba je aj preto výnimočná a Tatranská galéria s radosťou túto výstavu uviedla vo svojich priestoroch. Chceme opäť podporiť Jara Kupča, pretože na svoj je to neuveriteľné, čo tento človek počas svojho života a súčasne so svojím handicapom dokázal. Má ten svoj entuziasmus a ide vlastne za svojím cieľom, ktorý si vytýčil niekedy dávno ešte. Výstava tohto výnimočného fotografa bude v Artklube Tatranskej galérie otvorená do 19. júna. Návštevníci ho môžu tiež podporiť, nakoľko jeho unikátne fotografie sú na predaj.